Rádio vám predstavuje slovenských hokejistov. Miroslav Šatan. Aký je tvoj najväčší hokejový okamih? No tak ja mám dva, asi by som povedal. Jeden je samozrejme víťazstvo na majstrovstvách sveta v roku 2002 vo Švédsku a druhý je víťazstvo Stanley Cupu v roku 2009 s Pittsburghom Penguins, takže to sú dva také hokejové momenty, ktoré sa asi odlišujú od tých ostatných obyčajných. Kedy si začal s hokejom? No, asi niekedy v 6 rokoch. Nejaké také prvé zápasy, asi v 8 rokoch som začal hrávať v Topolčanoch. Mal si v detstve hokejový vzor? Kto ním bol? Mario Lemieux, páčil sa mi Wayne Gretzky vtedy a samozrejme z tých slovenských hráčov možno Peter Šťastný by som spomenul, to boli taký Darius Rusnak, to boli hráči, ktorých som ako sa snažil nejak sledovať a napodobňovať, učiť sa od nich. V ktorých hokejových kluboch si hral počas svojej kariéry? Tak v NHL to bolo 5 klubov a také najplodnejšie roky asi po hokejovej stránke boli v Buffale, ale tak najlepšie asi, čo som sa cítil, tak bol asi, by som povedal, New York Islanders. Tam bolo asi taká mimoľadová asi najväčšia pohoda, najlepší taký život, mesto na život, ako určite ten Long Island sa mi vždy páčil a vyhovoval. Na ktorý z nich najradšej spomínaš? Keď to beriem z hokejovej stránky, tak určite to víťazstvo Stanley Cupu v Pittsburghu, to asi patrí k tým najvýraznejším zážitkom. Čo pre teba znamená účasť v reprezentačnom tíme? Tak pre mňa to bola vždycky taká veľká česť pre mňa a taká odmena za tú robotu, ktorú som vlastne do hokeja dal a za ten strávený čas. Všetky tie detské, dorastenecké aj seniorské vlastne roky a všetky tie tréningy, takže nikdy som to nebral na ľahkú váhu a dodnes ako reprezentácia pre mňa stále v tej istej kategórii. Je to pre mňa česť reprezentovať a pokiaľ samozrejme ma budú chcieť, aby som reprezentoval, tak ja vždycky rád prídem. Máš gól, na ktorý nikdy nezabudneš? Tých by bolo asi niekoľko a taký v tom roku, keď sme vyhrali majstrovstvá sveta, tak jeden gól dôležitý bol aj proti Švédom, keď sme prehrávali 2-1 v tretej tretine. Sa mi podarilo vyrovnať a tým pádom sme hrali potom predĺženie, následne tie trestné strelenia, ktoré sme vyhrali a postupili sme do finále, takže to bol tiež jeden z takých asi dôležitejších gólov. Aký je tvoj rituál pred zápasom, prípadne talizman? No nemám žiadny talizman ani rituál. Jediná vec asi, že tú výstroj si tak ortodoxne obliekam úplne v rovnakom poradí, takže už dlhé roky. A tá príprava, aj ten stretching sa snažím, aby sa to držalo v nejakej forme, takže to je také dosť ortodoxné, ale inak nejaké talizmany ani nejaké veci to nemám. Len jedna